Vítajte, volám sa Nemec Sahra. Čaute, vítajte v ďalšej časti futbal pre deti. Idem na zmrzlinu, takže vám ju teraz ukážem. To vám sú moji bračkovia, Sami a Dani. Tento je, v tom černom je Sami, ten je Dani. Takže, a jeden zmrzlinár. Tak. Akú máte zmrzlinu? No, tu máme tu jahodu, tu máme punčovú, malinovú, čokoládovú. Toto je taká Zmiešaná? To je jahodová, to je šmouková, to je jahodová pomiešaná so šmoukom modrou. Tu je... A toto je čo? Tento pohár. Tam máme naberačky. Aha, dobre, tak poprosím Šmoukovú. to zelené jablko. Zelené jablko. Tuto. Dobre. A kde je kornutok? Kornutok. Tu máte. Nie, to nechcem. Nechcem to. Tak. Nejaký iný. Alebo môžeme jesť skipce. Budú. Kornutok. Koľko to bude stať? Koľko to bude stať? Linda, pozri, či mám peniažky. Nie, ja musím dať peniažky. Koľko? Bude stať 40 centov. Ale to nemôže tak veľa. To nie je až také drahé. Či? 1 euro? Jedno. Tu máte zmrzlinu. Nie, mám tu už. Pustite ma, prosím. To je výborná zmrzlina. Ja. Oco. Ja. A chcete vidieť, čo som dneska malovala s mojim bratom? Tak vám ukážem. Toto som kreslil ja. To som kreslil ja. A toto kreslil môj brat. No, ešte neviem tak kresliť, ale... A tu máme naše Lego. Vidíš? A tu máme také Lego. Poď na zmrzlinu. Že ja vám to všetko predstavím. Dobre, zmrzlinu som zjedol. Takže toto je Liptovská Mera. Toto som si postavil ja svoj vlastný dom. Mám záhradku, tu mám kúpalisko, či bazén. Tu Danko si urobil svoju robotu, lekáreň, Vrašov. Tu je opačný dom v Liptovskom Mikuláši. A tu som urobil futbalový štadión. Vidíte tam toho Ronalda. Ako? A tu je ten štadión. Ešte ho musím pripojiť. Tak tie tribúny. Jaj. No, tak tu je to Lego. Takéto. Vidíte? No, vidíte? Tak toto je. To sú vanškovia. Dankovi De Bruyne. Tento. To sú ešte fanúškovia. A toto je k tomu Ronaldovi.